Igor Matovič mal po dlhých rokoch šancu zmeniť Slovensko k lepšiemu. Ľudia mu dali moc, s ktorou naozaj mohol veľa urobiť. Namiesto toho si znepriateľil prakticky všetkých a to je večná škoda. Nedopláca na to len strana SAS, ale celá krajina. Včera sme si vypočuli reakciu Igora Matoviča na našu kritiku jeho vedenia vlády. A napriek tomu, že doslova všetci už celé mesiace vidia, že Igor Matovič nie je spôsobilý viesť vládu, žiada odchod môj a odchod najlepšej ministerky tejto vlády, Márii Kolíkovej. Hnacou silou tohto jeho želania je očividne jeho osobná pomsta. Napriek tomu plním, čo som slúbil, a týmto odstupujem z pozície ministra hospodárstva. Moju žiadosť o demisiu, respektive moju demisiu, som práve v týchto chvíľach doručil pani prezidentke a zajtra do obeda budem mať s ňou osobné stretnutie. V tomto momente ešte nepoznám presnú hodinu. Robím to preto, lebo situáciu v slovenskej vláde treba urýchlene riešiť. To je to, čo je momentálne najdôležitejšie. Vláda je nefunkčná možno už 3 týždne a verím, že tento môj krok prispeje k tomu, aby vláda sa opäť sfunkčnila, aby došlo k rekonštrukcii vlády. Ak teda Igor Matovič povedal, že on podá demisiu, ak tak spravím ja pred ním, toto som práve urobil, zajtra to bude dokonané, nebráni nič tomu, aby on v tomto pokračoval. Za SAS sme týmto splnili jeho osobné personálne požiadavky, ktoré sa týkajú vlády a môže dojsť k jej rekonštrukcii, ako to požadujeme už od minulého pondelka, čiže vyše týždňa. A Igor Matovič má teraz šancu splniť to, čo slúbil. Celkovo vám môžem povedať, že naďalej máme snahu o rekonštrukciu vlády. Naďalej budeme hľadať spoločnú dohodu, aby sme vedeli pokračovať na pôdoryse dnešnej koalície a dnešnej koaličnej zmluvy. Ako sme už aj v našom včerajšom tlačovom vyhlásení napísali, odmietame napríklad, aby sa menili počty ministerstiev, na to nevidíme žiaden dôvod. No a ak má Igor Matovič záujem o pevný, jednotný poslanecký klub o sile 13 hlasov, ak chce, aby tento klub, tu vidíte väčšinu z mojich kolegov, aby boli súčasťou koalície pod vedením strany Olano, ale samozrejme už vládu by viedol niekto iný, sme pripravení urobiť opäť dohodu, korektnú a najmä sa posunúť ďalej. Naďalej platí, že ak do stredy k takejto dohode nedôjde, tak aj ostatní ministri za SAS, Braňo Gröling a Ivan Korčok, podajú demisiu, predpokladám, k stretnutiu s pani prezidentkou, a teda k dokonaniu tej demisie príde vo štvrtok do obeda. Ďakujem vám za pozornosť, toľko to z mojej strany. Dobrý deň. Dobrý deň, Lenka Ježová, Teatri. Igor Matovič mal ale aj ďalšie personálne požiadavky. Bola tam požiadavka na pani Vito Ciganíkovú, aby opustila predsedníctvo vo výbore pre zdravotníctvo. Ako sa k tomu postavíte? No, poprvé si myslím, že samozrejme každý môže mať ľubovoľný počet požiadavok, ale dôležité je to, na čom sa dohodneme. To poprvé. Po druhé, pozícia, ktorú zastáva Janka Bito Cigániková, to znamená predsednička zdravotníckého výboru, sa netýka priamo vlády, ale Národnej rady. Problém je vláda. My nemáme dnes nefunkčnú Národnú radu, my máme nefunkčnú vládu. Toto treba riešiť okamžite. Po tretie, sme pripravení o tejto pozícii diskutovať. Samozrejme, ak SAS získa predsedníctvo iného výboru.
Tak áno, ale sme na túto diskusiu pripravení. Na tej tlačovej konferencii premiér hovoril o tom, že toto sú ako keby nejaké dohody, ktoré ste deklarovali a teraz očakáva, že ich splníte. Takže na čom ste sa skutočne dohodli? No, my sme urobili v stredu večer, minulý týždeň v stredu večer, my sme urobili dohodu, ktorú bohužiaľ na druhý deň vo štvrtok premiér zrušil. A k tomu sme sa aj v piatok vyjadrili, že to, čo bolo dovtedy, považujeme za nulitné, dohodu za ako keby ani neexistovala. A sme pripravení ale urobiť novú. No a k tej novej dohode ešte nedošlo, my sme pripravení rokovať s Igorom Matovičom aj so stranou OĽaNO. A takisto samozrejme sme pripravení rokovať o zložení vlády. Nie je to, že ktorá strana bude mať ktoré ministerstva, lebo to máme napísané v koaličnej zmluve a sme za to, aby platila. Ale ktoré osoby obsadia, ktorí nominanti obsadia ktoré ministerstva, len tam si myslím, že bude správne, ak už budeme o tom rokovať s novým premiérom. A nie s Igorom Matovičom. Stále je pre vás nepriechodné, aby Igor Matovič zostal členom vlády? No, keď sme žiadali demisiu Igora Matoviča, teda odchod z postu predsedu vlády, tak poprvé on sa opakovane vyjadril, že ak nebude predseda vlády, odchádza z politiky. Tento názor možno zmenil. A my teda hovoríme, že v poriadku, ak neodíde z vlády, tak vieme si predstaviť, že bude, že obsadí nejaké ministerstvo, ktoré dnes patrí OĽaNO. Aby sme mu ale, respektíve ja osobne, aby som mu uľahčil odchod z vlády, tak som mu ponúkol, že odídem aj ja z vlády, ak on odíde z vlády. A to isté spravila aj Veronika Remišová. Ak by napríklad došlo k dohode, že predsedovia strán nebudú vo vláde, takto sme to aj komunikovali. Ak by teda došlo k dohode, že predsedovia strán nebudú vo vláde, tak som pripravený toto spraviť. Ale ak Igor Matovič sa teda len presunie z pozície predsedu vlády na nejakého iného člena, tak v záujme dohody vieme žiť aj s týmto, ale v takom prípade aj ja osobne chcem ostať členom vlády. Bildová RTVS, ja len nadviažem na vašu terajšiu odpoveď. Ostali by ste členom vlády na ministerstve alebo ako štátny tajomník, ako minister? Členovia vlády sú ministri a podpredsedovia vlády, čiže niekto z nich. A máte už aj vybraté, ktoré? No tak to, čo som robil rok doteraz, ja by som v tej práci rád pokračoval. My budeme mať zajtra bilanciu mojej ročnej činnosti. Myslím si, že mnoho vecí sa podarilo, ale máme aj mnoho vecí naplánovaných. Celú túto koaličnú krízu vnímam v podstate len ako nejaké také zahrkotanie. A keď urobíme tie nevyhnutné zmeny, napríklad vymeníme premiéra, tak budeme normálne pokračovať ďalej. Ak teda je záujem aj ostatných koaličných partnerov pokračovať ďalej, my sme na to pripravení. My máme záujem rokovať o rekonštrukcii vlády a o pokračovaní vlády na základe, na pôdorise dnešnej koalície a na základe dnešnej koaličnej zmluvy. Čiže pre bežných občanov dnes podávate demisiu, očakávate, že dojde k rekonštrukcii vlády. A ak Igor Matovič zostane členom vlády, tak vy vlastne chcete zostať ako minister hospodárstva v novej rekonštruovanej vláde. Pozrite, podávam demisiu, lebo Igor Matovič si dal tú podmienku, že teda najprv to musím byť ja. Tak v poriadku, budem to najprv ja. Teraz je on ten, ktorý by mal podať demisiu. A v tom momente, ako podá demisiu predseda vlády, tak končí funkčné obdobie všetkým ministrom. Čiže táto moja dnešná demisia je tu teda len preto, aby Igor Matovič videl, že sme pripravení sa držať na dohody a že sme pripravení naozaj sa snažiť o skutočnú rekonštrukciu vlády, ktorá zahŕňa výmenu predsedu vlády. Tak toto je len taký krok, ktorý to možno, že o niekoľko dní, ak bude samozrejme aj z jeho strany o to záujem, tak tento krok to len o niekoľko dní predbieha. Pán Slovík, ja by som mal dve otázky. Že prvá je teda, čo ak predseda vlády nakoniec príjme rozhodnutie, že predsedom vlády chce zostať aj ďalej a ak ho podporí strana Za ľudí. A tak potom vidím, tu máte na dvore auta, ktoré ste používali v predvolebnej kampani, nehrozia nám predčasné parlamentné voľby, lebo tá vláda nemôže dlho vydržať. To je moja prvá otázka.
Toto bola taká dvojotázka, tak začnem tou druhou časťou. Tie auta stoja na dvore vždy. Čiže oni tu nie sú, že extra teraz nejak, lebo tak to vyznelo, jak ste sa pýtali. Všeobecne k predčasným voľbám vám chcem povedať, že my sme proti predčasným voľbám. Nemyslíme si, že svet bude po predčasných voľbách lepší, ale je vysoké riziko, že bude horší. Áno, SAS má dnes 13 poslancov. Podľa už niekoľko mesiacov ak platných preferencií by sme mali viac poslancov. Ale pre nás je lepšie mať 13 poslancov a byť vo vláde, ako mať povedzme 20 poslancov a byť v opozícii. My to teda meniť nechceme, už vonkoncom nie za cenu nejakých krátkodobých ziskov. My sme strana, ktorá je na slovenskom politickom trhu už 12 rokov. Sme etablovaná strana, dali sme parlament 4-krát za sebou a my si pekne počkáme na riadne voľby. Čiže my nechceme predčasné voľby, hovorím to maximálnou úprimnosťou. A ak dojde ľubovoľné hlasovanie do parlamentu, tak budeme hlasovať proti predčasným voľbám, aby sa teda aj vedeli všetci zariadiť. No a tá vaša prvá otázka bola, že čo ak Igor Matovič neodstúpi z predsedu vlády, tak v takom prípade nebude SAS súčasťou koalície. My už nebudeme pod Igorom Matovičom, lebo on nie je spôsobilý viesť vládu, nemá na to ani osobnostné, ani komunikačné, ani manažerské predpoklady. A myslím si, že včera, tým, že teda ponúkol aj svoj odchod, tak to konečne pochopil. Dobrá otázka, ako príjmate úlohu Smerodina pána Kolára v tejto kríze? Ako keby nebol. Viete čo, to sa pýtajte, prosím vás, pekne jeho. Aj na jeho... No tak každá strana rozhoduje za seba. Ja by som rád odpovedal otázky, ktoré sa týkajú SAS. A nie, no až tak veľmi sa nás to netýka. Pre nás je veľmi dôležité to, čo urobíme my, tu po dohode s mojimi kolegami. Pre mňa je veľmi dôležité, že sme jednotní ako strana, teda Republiková rada, alebo ako poslanecký klub. Toto sú tie dôležité veci. A zobrali sme na vedomie, že Boris Kollár sa vyjadril, že preferuje štvorkoalíciu a že napríklad už nejakej dvojkoalícii nebude. No tak toto nám stačí. My nepotrebujeme teraz s ním každý jeden krok koordinovať. Martin Stry z Aktuality. Prvá taká aktuálna vec, pán minister Naď spomínal teraz na tlačovej besede, že váš pán poslanec Žiak mal rokovať s pánom poslancom nezaradeným pánom Tarabom o tom, aby bolo iniciované hlasovanie o vyslovení nedôvery vláde. K tomu sa môžete prosím vyjadriť? Vyjadrím. A druhá otázka? A druhá otázka, tak ako ste spomínali, keď podá demisiu premiér, končí funkčnom dobie celej vlády, otvára to tým pádom nejaké dvere možno ďalším rokovaniam, že či sa budete snažiť presadiť možno do programového vyhlásenia vlády nejaké ďalšie priority a či sa budete snažiť upraviť aj koaličnú dohodu. Ďakujem. My máme programové vyhlásenie vlády, ktoré považujeme za kvalitné. Koaličnú dohodu, koaličnú zmluvu považujeme za dobrú, rozumnú a nevidíme dôvodu meniť. Ako sme pripravení diskutovať o zmenách, ale nevidíme dôvodu meniť. A čo sa týka vašej prvej otázky, že teda poslanec Žiak mal niečo dohadovať s pánom poslancom Tarabom, tak do okolnosti sa tu medzi nami nachádza. Ja ho teraz poprosím, aby on išiel priamo odpovedať. Nech sa páči, poď. Tak, ďakujem teda za otázku, ale tento fakt, túto klebetu som už niekoľkokrát vyvrátil. Ja som bol za poslancom Tarabom sa spýtať, či budú v prípadnom našom odchode podporovať menšinovú vládu. To bolo celé. Ja neviem, odkiaľ pán minister Nádej zobral takúto informáciu. Dokonca aj pán poslanec Taraba vyvrátil, takže by takéto niečo som sa ho pýtal. Čiže neviem, či vám viac o to povedať. Dobrý deň, Martin Prúčka, Markíza. Ja by som sa chcel opýtať Janky Bitoci-Ganíkovej, že či je teda ochotná naďalej zastávať post predsedničky výboru aj pod takýmto tlakom. No, ono je to tak, že mám pocit, že tá požiadavka nie je založená úplne na nejakých pádnych argumentoch. Ja teda okrem jedného prípadu, keď som bola COVID pozitívna, som nevynechala ani jednu schôdzu výboru. Na každý jeden som bola poctivo pripravená. Dokonca zabezpečujem online prenos, komunikujem s odborníkmi, komunikujem s ministerstvom. Môj
jediný, čo vnímajú koaliční partneri z Olano ako prešľap, bol boj za ženské práva a boj za to, aby sme dostali včas návrhy zákonov. Ja naozaj toto nepovažujem za taký prešľap, aby ja som mala pocit, že kvôli nejakej mojej chybe mám odísť. A samozrejme, rada robím tú prácu, robím si ju poctivo a dobre a chcem ju zastávať naďalej. Ale v prípade, ak pán Matovič má takúto podmienku a tak sa dohodneme s partnermi, tak samozrejme, tak ako povedal Richard Sulík, vieme sa baviť aj o iných možnostiach. Ešte otázka na pána Sulíka. Je to ministerstvo hospodárstva takou zlomovou podmienkou, od ktorej nechcete odstúpiť? No, hovorím, že my chceme rekonštrukciu vlády na základe pôdorysu dnešnej koalície, na základe dnešnej koaličnej zmluvy. A v nej je jasne napísané, že SAS obsadí ministerstvo hospodárstva. Vonkoncom nerozumiem, prečo máme ísť my teraz diskutovať o ministerstve hospodárstva, keď problém je napríklad ministerstvo zdravotníctva. Tomu sa treba prioritne venovať. Máme tam, ako som už hovoril, mnoho vecí rozrobených a v nich chceme pokračovať. Sme zverejnili odpočet našej práce, zajtra tu bude akási bilancia, takisto sme zverejnili priority, ktoré máme na tento rok. Ja nerozumiem, aby sme tu len preto, že musíme naplniť nejaké osobné animozity premiéra, motivované aj nejakou pomstou, pomstichtivosťou, že prečo teraz máme robiť takéto významné zmeny. Ešte sa opýtam poslednú otázku. V prípade, že by teda SAS úplne odišla z vlády, v parlamente by ste dvíhali ruku za vládne zákony? Ešte raz, v parlamente by sme... V prípade, že by ste úplne odišli z vlády, či by ste podporovali naďalej trojkoalíciu, alebo čo teda vznikne? Podporíme rozumné návrhy, možno ich podporíme za podmienky, že dáme nejaké naše pozmeňujúce návrhy a takto nejak budeme fungovať. My sme pripravení na všetky alternatívy. Poviem vám to tak po slovensky a poviem vám to iba za mňa. Ja som si dosť dlho nechal skákať po hlave. Celý rok som musel počúvať rôzne útoky, invektívy, urážky na moju osobu. A keď sa Igor Matovič prepracoval k tomu, že ma začal spájať s vraždou Jana Kuciaka, tak som vlastne pochopil, že on túto moju zhovievavosť si vykladá ako moju slabosť. To však nie je podstatné pre naše konanie. To je len nejaký súbežný jav. To, čo je podstatné, je, že Igor Matovič sa nedrží na dohody. Uzavreli sme jednu dohodu o neútočení, o tom, že si už teda budeme normálne fungovať bez týchto útokov. Sme uzavreli v máji. To platilo len pár mesiacov, bolo po nej. Druhú dohodu sme uzavreli v koncom novembra. Tá platila iba niekoľko dní. Tretiu dohodu sme uzavreli minulú stredu a tá platila ani nie 24 hodín. A Igor Matovič ju zrušil na svojej tlačovke vo štvrtok. Toto je problém. Takto sa nedá fungovať. Ďalší problém je, že Igor Matovič zámerne blokuje návrhy z dielne SAS. Tak potom si aj kladiem otázku, že keď my s niečím prídeme, niečo, čo je súčasťou programového vyhlásenia vlády, ako napríklad jednotná metodika, alebo niečo, čo je evidentne potrebné, ako napríklad univerzálny odškodňovací zákon. Alebo niečo, na čo sme sa explicitne dohodli, ako napríklad prechod stredných škôl z ministerstva vnútra, kde to fakt nedáva žiaden zmysel, opäť od ministerstva školstva. Tak keď je všetko toto blokované, aký zmysel má, že tam bude robiť v takejto vláde SAS kulisu? A preto hovoríme, nie sú to tie jeho urážky, ktorých teda bolo fakt, že veľké množstvo. Ale toto, že sa nedrží na dohody a že z nejakých osobných nepekných motivov blokuje stranu SAS, hovoríme, že my pod týmto premiérom už ďalej pracovať nebudeme. Buď teda strana Olano, aj ostatné strany samozrejme, majú záujem o štvorkoalíciu, vrátane nášho pevného 13-členného klubu, alebo nemajú. Keď nemajú, nech sa páči, môžu si vládnuť sami. Ak majú, my sme za korektných podmienok a za tých pravidiel, ktoré sú spísané v dnešnej koaličnej zmluve, pripravení pokračovať ďalej. Dobrý deň, Richard Nemec, televízia Jojina. Spôr technická otázka. Ešte dnes bude zasadať koaličná rada? Koaličná rada bude zasadať dnes o 17. hodine, ale pokiaľ som pochopil, nemám túto informáciu overenú, bude sa týkať len pozmeňujúcich návrhov, ktoré sú práve v parlamente a nemám potvrdenú účasť Igora Matoviča.
Ďakujem. A druhá otázka, viac menej za seba, aj pani Ciganíková teda povedala, že vy nemáte problém. Zároveň ste povedali, že ministerka Kolíková je najlepšou ministerkou tejto vlády. Viac menej, akým spôsobom sa postavíte k tým požiadavkám smerom k Za ľudí? Akože v toto necháte voľnú ruku Igorovi Matovičovi, alebo sa budete snažiť minimálne ministerku Kolíkovú teda udržať? Ďakujem. Že sa ju budeme snažiť čo, prosím vás? Udržať, že viac menej nejakou no, nástav na pomáhanie. Viete, my vieme konať a hovoriť za stranu SAS. Strana Za ľudí je iná politická strana, iná parlamentná strana, majú svoj vlastný poslanecký klub, robia si svoje rozhodnutia. Ja by som každopádne považoval za veľkú škodu, keby Maria Kolíková prestala byť ministerkou, povedzme, keby už nebola ministerkou po tej rekonštrukcii, lebo ona urobila veľmi preto, aby sme s tou mafiou vedeli bojovať aj účinne. Teraz má rozpracovanú reformu súdnictva. Tu treba pokračovať. Ak teda vláda, už ani nehovorím vláda Igora Matoviča, ale ak tá nová vláda chce naďalej pokračovať v boji proti mafii, tak s ministerkou Kolíkovou, teda s Máriou Kolíkovou ako ministerkou spravodlivosti, to bude určite ľahšie. Ďakujem. Jana Šiková, Hospodárske noviny. Ja by som sa chcela, pán Sulík, opýtať, či už máte náhradníka za seba, keď teda zajtra pôjdete do paláca, kto bude viesť ministerstvo hospodárstva? To je rozhodnutie pani prezidentky, koho poverí dočasným vedením ministerstva hospodárstva. To poprvé. A ak by ale došlo k tej dohode, že z vlády odchádza Igor Matovič, že odchádza z vlády, nie len, že sa presunie z jednej stoličky na vedľajšiu, že teda odchádza z vlády a zároveň jeho požiadavka je, že mám odísť aj ja, tak v takom prípade by ministerstvo hospodárstva viedol môj štátny tajomník Jan Oravec. Ďakujem. Ešte ste tu spomínali tie dohody, že si na ne teda potrpíte a Igor Matovič ich nedodržiava. Môžete potvrdiť, že súčasťou tej prvej pôvodnej dohody teda bolo odstúpenie pani Bito Ciganíkovej z tohto zdravotníckeho výboru a ako vlastne konkrétne znela vtedy tá dohoda? Tá dohoda znela, ona v tomto bode nebola úplná, lebo my sme už aj vtedy tú stredu hovorili, že v poriadku, vieme sa o tejto pozícii baviť, ale máme výhrady k tomu, aby z jednej a tej istej politickej strany, koaličnej, pochádzal aj minister, aj šéf výboru. Čiže ak požiadavka na odstúpenie v poriadku, ale nebolo by dobre, aby aj šéf výboru, aj minister boli obidvaja zo strany OĽaNO. To je jedna vec. Druhá vec je, v tú stredu sme ešte nemali doriešené, že teda akú náhradu za to, že sme prišli o predsedníctvo v zdravotníckom výbore, tak aká bude náhrada za toto predsedníctvo, v ktorom výbore by sme dostali. To až neskôr sme sa o tom bavili. Ale do tretice, a to je to podstatné, Igor Matovič deň na to celú dohodu zrušil, a čo sme teda aj deklarovali v piatok po obede, že v podstate sme v bode nula, to bolo predminulý piatok po obede, skratka sme v bode nula a hotovo. A preto nepovažujem ja za správne teraz nejakú jednotlivú vec vytrhnúť, ale zároveň hovoríme, že my sme pripravení si sadnúť a nejak sa rozsiahle dohodnúť. Aby sme ukázali dobrú vôľu, že sa naozaj chceme dohodnúť, dnešným dňom som podal demisiu. Vytvoril som teda, aspoň za seba, za SAS hovorím, tým priestor, aby aj Igor Matovič mohol podať demisiu, aby naozaj sme už začali rokovať o rekonštrukcii vlády, ale s novým premiérom, s tým, kto tú novú vládu povedie, čo teda Igor Matovič nebude. Ešte sa chcem opýtať, včera pred tou tlačovou konferenciou pána premiéra vy ste mali rokovanie koaličnej rady. Či sa na tých rokovaniach spomínalo, akú inú funkciu by mohol on v rámci vlády zastávať, teda ktoré ministerstvo? On nám to tam spomenul, na tlačovej besede to ale následne nespomenul, preto by som považujem to za internú informáciu a nebudem to tu ďalej komentovať, ale môžem vám povedať, lebo som to už niekoľkokrát povedal, že my sme za rekonštrukciu vlády na pôdoryse dnešnej koalície a teda na základe dnešnej koaličnej zmluvy. A to hovorí úplne jasne. O 15 ministerstvách, teda prepačte, 14 ministerstiev plus jeden podpredseda vlády pre legislatívu, to je pán Holý, plus premiér. 16 členov vlády. A nevidíme dôvod teraz rozširovať počet členov vlády. Dobrý deň, Peter Madro, denník Pravda. Pán Sulík, ja sa chcem spýtať, že každý sa vyjadruje len vlastne za svoju stranu, koalícia akoby vôbec neexistovala.
koordinujete vlastne tento postup alebo svoju demisiu s inými stranami, s hnutím Sme rodina alebo Za ľudí? Majú oni na to nejaký názor? Alebo postupujete jednotne proti premiérovi? Nemyslím si, že postupujeme jednotne proti premiérovi. Ani si nemyslím, že by to bolo správne. Za správne považujem, že konáme za SAS, hovoríme za SAS. My sme samostatná strana, ako vidíte, aj jednotná a pevná vo svojich postojoch, ale komunikujeme s ostatnými stranami. Komunikujeme so stranou Za ľudí. Ja som veľmi často v kontakte napríklad s Borisom Kolárom alebo občas aj s Petrom Čolinským. A takisto komunikujeme aj so stranou Olano. Tá komunikácia je dôležitá. Momentálne tým, že máme vládnu krízu, to treba na rovinu priznať, neviem si predstaviť, že čo teraz budeme, takže štyria, keby sme tu stáli, Boris Kolár, Igor Matovič, Veronika Remišová a ja, že čo by sme tak asi hovorili. Ale myslím si, že je vysoko pravdepodobné, že ak dojde k dohode spolu s novým premiérom, že sa predsedovia strán postavia na tlačovú besedu, aby teda tú dohodu oznámili.